Takže ahojte, vítajte pri novom videu, ktoré bude Minecraft konkrétne. A dneska vlastne ukážem iba ako hrám. Tak, čiže sme na Koňovi v tejto dedinke, ktorá je vlastne dedina, ktorú som našla. Pomenovanie vlastne nemá. A svoj dom rozpoznám podľa toho, že tam mám ceduľku napísanú s menom a je to ten môj dom, tak to je tento dom. Kone mám iba 2, lebo tu bol dobytok, tak som ohradu nechala a skrotila som kone. Takže tak. Koňom som tiež nedala meno. S koňmi sa dá skákať cez prekážky a ak sa mám prísť tak ďaleko preč, že s nimi neodbieham, pretože nikdy nemám takú istotu, že sa do dediny aj vrátim, keď chodím na Koňovi. No a to by bolo všetko. Zo začiatku ideme hrať. A ja Minecraft nehrám ako hru, ja Minecraft hrám ako príbeh. Čiže rozprávam sa s dedincami, villagermi a tak. A väčšina ich tu už nie je, pretože som ich radšej zabila. Je taký pekný čierny koník, ale krotiť ďalšieho. Prepáčte, ale ja naozaj nemôžem. Prepáčte mi. Ale mám veľa aplikácií v mobile. No, takže teraz sa poprechádzame s koňom. Ach jaj. No. Teraz sa stadiaľ to asi nedostanem. Tak. Čiže pôjdeme si s koňom zabehať. Video pravdepodobne budem strihať. A je zostrihané, pretože mám tam veľa nevydarených scén, kde mi do toho vbehli notifikácie, no a konečne sa povozme poriadne bez toho, aby som to mala ako pozadie na rozprávanie. Takže maximálne bežať po ten les môžeš. Dobre. Podľa mňa Koňovi je takto lepšie, keď môže behať vonku, než keď je zatvorený, síce v celkom dobre zariadenej a väčšej ohrade. No a tohto koňa už necháme si oddychnúť. A vidíte, ako sa mu nechce. No, ideme na tohto koňa. A je tu nejaká prázdna tá ohrada. Ideme naspäť. Aj. Ale blok tejto trávy dám preč, aby... No dobre, takže teraz zoberieme si mrkvu. Už sa mu páči.
Rýchlo sadlo. Sedlo hľadaj. Right. No a teraz teraz urobíme toto. No a môžeme privítať ďalšieho koňa do zbierky. Preskoč. No tak to asi ťažko preskočíš. Musíme... Dosť pomaly ideš. Fúha. Dobre, divný kôň. Tak toho si zoberiem na šnúrku, alebo čo? Poď, ty ideš so mnou. Ideš so mnou, ty spomalený kôň. To čo má byť? A skočiť nevieme? Paraj tu. Robíš si srandu. Nie, ja si nebudem na toto nutiť kone. Íď do krči. Teraz si sa naučil skakať. Teraz. Poď sem. Poď sem. Teba nebudem brávať moc na cestu. Poď, blesk, blesk. Blesk. Tak. To je ono. Hop. No dobre. Teraz to video
stopnem a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže čau.